Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Smerácky poslanec Richard Glik, Šimečková mimovládka dlhuje štátu podľa poslanca Richarda Glicka. Smer, SD, porušuje nadácia Milana Šimečku zákon o sociálnom poistení. Dlhuje štátu nemalú sumu. Potom, ako Robert Fico upozornil, že rodina Michala Šimečku cez svoje mimovládky vybrala zo štátu len za posledné 4 roky takmer 1,2 milióna eur, som natrafil v registri sociálnej poisťovne na informáciu, že nadácia Milana Šimečku je aktuálne od 26. augusta dlžníkom voči sociálnej poisťovni a teda voči štátu. Uviedol Glick s tým, že dlh je 37,8 eur, tak a tu ich máme, spravodliví šimečkovci, brať milióny zo štátneho a nebyť schopní odviezť ani len povinné platby za svojich. Zamestnancov do sociálnej poisťovne Pri hľadaní výhovoriek v mene vašich vymyslených hodnôt alebo rozprávkach o kultúre, slušnosti a správnosti vám len chcem povedať, že zo strany tejto nadácie došlo k porušeniu zákona o sociálnom poistení. A ešte taký bombónik. Ak by totiž nedošlo k novelizácii trestného zákona, tak by sa vaša úžasná a čistá mimovládka dopustila trestného činu podľa paragrafu 278 trestného zákona, tvrdí poslanec s tým, že nezaplatenie dane a poistného vo výške prevyšujúcej sumu 2660 eur by znamenalo naplnenie skutkovej podstaty tohto trestného činu. Na záver mi dovolte výzvu. Dámy a páni z progresívnych mimovládok a médií čakám ako na toto zareagujete, dodal Glik.